čo sme tu, sme účastní historického momentu, že po 10. raz bude na mestskú bránu Kolovrat a pýtať od našeho richtára povolenie, že by sme sa mohli na skôrku pašanu po veľký plus začína zabaviť. Takže ideme vyskúšať, či náš pán primátor, teda richtár, či sú doma. Dobrý deň. Dobrý deň. Toto svojim pokáraním na našu mestskú bránu ruší prácu slovnej mestskej radnice. Každému hovorí inakší práca. To sme my, Kasa Večela, Išické bardie Učania. Sme prišli na slovnú pašaku za našim pánom Richtárom. Je tu a bol jednu nedení. Pozdovejte chvíľku, opýtam sa, keď tu je, určite vás rád príjmeme. Dobre, počekáme, čo nám ešte ostáva. Keby sme mohli vejsť do druhu, aby sme kúkli do knižky, či je zapísané, alebo nie, aby sme hnedka znali. Je toto ten pán? Mohol by byť moje stážku. Dobre. Pán Richtár vyzerá aj inak, že nie je. Nemá kalát, co? Pokúkame, či máme lepšie prvná. Andrej, daj tam to. Skarku nechcú. Á, je tu. Je tu. Je tu. Je tu. Je tu. To tu je pán Richtár. Pán Richtár, my, všetké bardievčania, i Kasa Vešela, na slovnú pašanu, tak jak je zvykom, potešati nás, že vás chceme pýtať, či nám dáte povolenie, že dobre zabaviť, dobrého mestská pojeď, mešitého, po veľký púd nastáva, tak sme prišli za vami, že čo vynáme. Srdečne vás všetkých vítam, pozdravujem a s veľkou radosťou vám povolenie dávam. Pretože ste mladí, krásni, zodpovední, pracovití pre svoje rodiny a pre toto krásne mesto, len toto najlepšie chcete. Šírite jeho dobré meno. Preto vám povolenie samozrejme, že dávam. 10. výročie sa deje na pozadí krásneho jubilea nášho mesta. 777 rokov od prvej písomnej zmienky o našom meste. Čiže o dôvod viac na kvalitnú a dobrú zábavu. A aby sa tá zábava dobre začínala, aby som vás ochránil pred chrípkou alebo nejakými inými vírusmi, moje šarmantné dámy a kačuníkovia vás teraz pohostia medicínou, ktorá všetko zle zaženie a naštartuje krásnu zábavu. Nech sa páči. Nech sa páči, pán primátor. Nech sa páči, pán primátor. Všetci. Už keď medicína, tak všetci. Áno, medicína. No, je vidno, že máme richtára aj doktora, znáte, že slúši a patrí, takže ďakujeme mu za to, že nám dá povolenie na zábavu. Yeah.
cenzúra. Dáva sa na závod. Životný sen som si splnil v 62 rokoch, že konečne som mal ahoj Darina, húďarské paličky. Dobre, ďakujem veľmi pekne. Toto sa zapíše. Andrej, veľa nerečuj s nimi naliať, vypiť, nediskutovať a ďalej, kopa ľudí je.